Pondelok ráno. Ale nie, tento sen nie. A na čo je ten stroj? Hej, čo vlastne robí v mojom sne Enderman? Ja ti pomáham. Čo? Ako mi môžeš pomôcť? Ďalší zbytočný sen. Je to len tvoj strach. Ty ovládaš moje sny? To Endermani vedia? Ach, áno, počkaj, dám ti krásny sen. Ako sa voláš? Zachráň ma. Poď, chlapče, vysloboď ma odtiaľto. Nemôžeš ma navždy ignorovať, ty to vieš. Počkaj, ty máš strach z podsvetia? Prasozombie sú v pohode, nehryzú, aspoň keď ich uhryzneš ako prvý. Dohodneme sa. Keď mi pomôžeš, poviem ti, kde sa nachádza sála s pokladom. Au, Betty, to ma bolí. Je to dobre strážené tajomstvo. Ale ja viem, kde som, videl som ju. To sa im vôbec nebude páčiť. Nemali ma ale opúšťať. Navyše ti chcem ukázať jedno ohromne milé mačiatko. Dôveruj mi. Prebudil som sa z tej nočnej mory. To bol sen však. Vyskočil som z postele a keď som sa pozrel z okna, obloha bola červená. Nebom otriasal mohutný smiech. Skôr to znelo ako hrom. To sa mi ešte niečo sníva? Mama bola v obývačke a pozerala z okna. Minus, čo sa to deje? Neviem. Vymenili sme si ustarané pohľady a potom som vyšiel von. Keď som prišiel až k fontáne, zbadal som Maxa. Čo je to? Pokrčil plecami. Očividne nevedel o nič viac ako ja. Opäť sme začuli hlboký smiech a námestie sa postupne plnilo dedinčany. Prišli aj členovia légie. Colbert vyzeral dokonca vystrašenejšie ako my. Ide z toho celkom strach. To áno, pridala sa Emerald. Treba povedať, že ste neprišli v najlepšom okamihu. Starosta si prerážal cestu davom a zastavil sa pri podstavci fontány. Všetci zostaňte pokojní, vráťte sa domov, rýchlo si nájdete nejaký úkryt. Všetci však pozorovali oblohu, ktorou sa niesol sotva počuteľný, podivný, škrípavý zvuk. Všetci sa zhlukli na jedno miesto. Dedinčania a ľudia sa premiešali. Mia a Mary sa objímali. Šaty mali síce pestrofarebné, ale tváre bledé ako steny. Budeš mi chýbať. Hej, to nehovor, bude to zase dobré. O niekoľko okamihov neskôr Eliza poklepala Colbertovi na plece. Veď vieš, to je určite on. Kapitán tasil svoj meč. Áno, máš pravdu, to hája. Nenechá nás ani na chvíľu na pokoji. To sa teraz idú spýtať. O kom to hovoríte? Spýtala sa Emerald. O Herobrinovi. O kom inom by sme práve teraz mohli hovoriť? Čo? On už vás niekedy napadol? No áno, aj kvôli tomu sme teraz tu. Emerald sa k nemu priblížila až tak, že sa takmer dotýkali svojimi nosmi. Vieš, bolo by skvelé povedať nám to skôr, než sme vás nechali vstúpiť do našej dediny. Počkať, kde ste boli, než ste prišli sem k nám? No, postavili sme si zámok, povedal Colbert. A čo sa s ním stalo? No, bol tak nejako rozprášený. Emerald ho chytila pod krk. Ty! Nie, nerob si starosti, tu sa to nestane. Vaša dedina je oveľa, oveľa väčšia. Emerald si povzdrchla a odstršila Colberta. Mamľas. Potom sa pripojila k zvyšku týmu Minus. Stáli sme pospolu a pozorovali oblohu. Čoskoro sme na nebi zbadali siluetu. Presvítala aj cez mraky. Všímalo si ju stále viac ľudí. Pozrite sa, tam hore, to je nejaký človek. Tá osoba pristála pri fontáne. Naozaj to bol svojím spôsobom človek. Vyžarovala z neho akási veľmi mocná sila. Dokonca aj tí najnamakanejší členovia stratenej légie sa triasli od strachu. Videl som to v sne. Bol to najmocnejší čarodejník na zemi, možno ten jediný. Bol to čarodejník zvaný Herobrine. Je to Herobrine, dedinčania sa pokúšali ujsť, ale Herobrine zdvihol ruku. Modrastý lúč vyšľahol z končekov jeho prstov a okolo davu vytvoril oblúk. Nemohol som sa ani pohnúť. Nemohol som ani prehovoriť. Pokľakol som na jedno koleno a cítil sa šialene slabý. Všetci vyzerali, že sú rovnako zasiahnutí. Potom sa celým námestím začal rozliehať Herobrineov hlas. Nezáleží na tom, koľko mobov na vás pošlem. Vy jednoducho odmietate zomrieť. Z rúk mu vyšľahli červené lúče a zasiahli každého v dave. Cítil som, ako sa moja životná energia dramaticky znížila. Tak teda Herobrine osobne sa o nás prišiel postarať. Možno je tu kvôli tomu, že dedinčania a ľudia
si začali vzájomne pomáhať. Možno mu to naháňa strach. Sťažka som otočil hlavu a zbadal som Alize, Bria, Piersa, Reznia, Maxa, Colberta. Všetci boli v rovnakom stave. Herobrine znova zdvihol ruku. Pravdepodobne preto, aby to s nami skoncoval. V tom okamihu sa iná osoba postavila priamo za neho. Svist! Rovnako ako Herobrine, aj on mal okolo seba silnú auru. Tá jeho však bola iná. Bolo v nej niečo milé a prívetivé. Nezapochyboval som ani na chvíľu. Bol to Noč. Herobrine sa otočil. Už je to dlho, starý bratku. Tráviš priveľa času na zemi. Noč pristúpil bližšie. Herobrine, toto šialenstvo musíš okamžite zastaviť, nariadil Noč. Obávam sa, že to nie je možné. Túto situáciu už nemám pod kontrolou. Takže je to pravda? Tento svet je naozaj? Noč sklopil zrak k svojim napätým dlaniam. Povedz mi, ako sa ti to podarilo? Spýtal sa Noč. Aj keby som ti to vysvetlil, neporozumel by si tomu. Prečo nie? Herobrine sa od neho odvrátil. Vždy ti vo všetkom tak trochu unikal vlak, odpovedal Herobrine. A dosť. Neviem, čo si urobil, ale s tým všetkým okamžite skoncujem. Noč vytiahol svoj meč z obsidiánu. Počuli sme kovové zasvišťanie, keď Herobrine vytiahol svoj vlastný meč. Bol z kovu, ktorý som nepoznal. Tvár sa mu roztiahla do úšklapku a povedal. Tým si nie som taký istý.